Aha, a 1.6. Aha. Aha, tu a teraz. Dile máme kardinála DJ Ano, áno. Aha. 2003 synak. Nech ti nejebe. Aha, aha. Druhá strana mince, brat. A 1.6. Raz, dva. Synak, máš tu česť spoznať, aký štýl dáva H1.6. AB Dilema a kardinál spoločnej veci. Po jej dokončení zabehneme na poveci. Oslavíme to a napíšem zas niečo nové, pretože som MC. Je to moja práca a hip-hop to není Freddy IC. Ani by Majga jeho priebané vlasy. Ale ulica, málo kešu a mladí chlapci. Nesú to zvoncové nohavice a vyjebaný pervitín. Ale 4 elementy a veľmi silný tým 2003. A diktujem z dušou skrz mikrofón. Moje repové schopnosti donútia ľudí skákať po plafón. Nesom skupina rimy a metafory, mám ich milión. Falošných vyjebancov zrazím, tak som kamión. Synak môj flow ťa vyťahá za uši. Štýl zlomí všetkých, čo si myslia, že ten ich je najlepší. Ja, pretože flow, talk slow, ten je väčší ako všetky hory, lepší ako diery v mori. Flow, ktorý tvorím ja keď myslov, tu ponorím sa do slov, hovorím len čistou, väčšou plnou zmyslov. Tá, ktorá vniká do človeka, a tak vzniká aká taká retorika, ktorá priamo dotýka sa protivníka. Tak ako rieka vteka do jazera, tá moja